celé dlhé minúty sa do nášho pohľadu nedostane nič, čo by narúšalo sloh moderného západoevrópskeho veľkomesta. Pravda, okrem našich pánov bratov. Okrem slovenských učiteľov, ktorí pomaly, ale isto, menia ráz rotterdamského Kulzingelu. Ach, ale toto je Dúlensála. Jedna z najväčších a najkrajších koncertných siení v Európe. Budeme v nej spievať. Zatiaľ zaznamenávame krutú iróniu dejín, celú tú úchvatnosť, betónové, hliníkové a sklené orgie modernej architektúry umožnila vojna. Ako železná smršť zmietla starý Rotterdam a otvorila priestor pre nové mesto. Dnes cez Brusel ideme do belgického Hasseltu. Schopnosť Holandianov šťastne postaviť človeka medzi prírodu a techniku nie náhodou nájdeme v blízkosti kvetov. Nie, toto nie je botanická prednáška, tu sa po holandsky tak rečeno elektronicky obchoduje. Títo páni sú kupujúci. Svoj záujem a cenovú ponuku vyjadrujú tlačidlami. Priemer všetkých ponúk a zásoba sorty sa objaví na ciferníku. Kto za určenú cenu má o kúpu záujem, telefonicky oznámi adresu svojho zákazníka. Ešte v ten istý deň lietadlá rozvážajú čerstvé holandské kvetiny do všetkých kútov sveta. Pán obchodník len zhrabne zisk. Nuž čo, hútali niektorí naši pri odchode. Ani my sa nemusíme hanbiť, veď predmet našej národnej márnomyselnosti, taká zvolenská brinza, už v deň dorobenia rozvoniava po viedenských obchodoch. Údajne. A trochu nejasnosti je aj okolo zisku. Ale nemožno zabudnúť na ďalšiu holandskú schopnosť. Schopnosť radovať sa nad každým štvorcovým metrom moru urvanej, vysušenej, kultivovanej pôdy. Nekonečné mosty na západ spájajú každý kúsok už vydobitej zeme. More nie je nepriateľ, more je živiteľ. Ale je také veľké a Nizozemsko je malé. Pričom je azda najhustejšie obývanou krajinou Európy. More nech sa teda nehnevá. Čím menšie je tu more, čím nepravdepodobnejšie sú kanály, do ktorých vedú zaoceánske lode, tým väčšia je národná hrdosť Holandianov. Čuduje sa tu len našinec. Na čo treba moru s obrovským úsilím vyrvať hektáre zeme a potom prepyšnými autostrádami prikryť stovky štvorcových kilometrov úrodnej pôdy? Má to zmysel? Má. Odpovedajú lakonicky Holandiania a nie dôvodu neveriť im. Lenže nadchádza náš čas. Čas slovenskej piesne. Nášho posolstva.
Bol to umelecký vrchol nášho zájazdu. Nikdy nezabudneme na tento úspech. Došli sme k cieľu nášho putovania po Holandsku i Belgicku. My, slovenskí učitelia, prišli sme do Nárdenu pokloniť sa pamiatke učiteľa národov, veľkého hlásateľa sily a krásy múdrosti, hlásateľa pokroku, humanity.